Čiže čaute. A dneska si idem kúpiť tento hoverboard. Chcem skúsiť, aký je rýchly. A dneska vo videu si dáme aj súťaž. Ale vy neviete, o čo to bude. Za chvíľu vám to prezradím. Ale najprv otestujeme tento hoverboard. Strašne rýchly je. Aj Slimak je rýchlejší ako ten hoverboard, ale to je jedno. A teraz tá súťaž. O čo sa vlastne súťaží? Sa určite pýtate. Dobre, nikto sa to nepýtal. No a tá súťaž je teda o tohto nádherného Sonika. Asi sa pýtate, ako sa môžete zapojiť. A podmienky nemôžu byť nejaké ľahšie, nemôžu byť moc ťažké, veď to je iba obyčajná A tu sú podmienky. Prvá podmienka je taká, že musíte dať like a odber. Áno, chápete? Like a odber. Druhá podmienka je taká, že musíte napísať do komentárov svoje meno a ten hashtag. Čo to? No, napísať meno plus hashtag. A tretia je taká, že to nie je až taká moc podmienka. Tento Sonic sa rozdá za 50 subov, takže dávajte. Dobre, chápete? Za 50 subov sa rozdá, takže dávajte odber a keď ho dáte za 50 subov sa rozdá. Čaute.